lásky, kde túlať sa smieš, mladosť je nádej a je niečo. A dnes je to skutočne výnimočná chvíľa, lebo tak ako povedal pán Hamel, jeho obrazy, jeho umenie môžeme vidieť tu v týchto priestoroch a ten istý umelec odhalí svoju tvorbu a svoju dušu iným spôsobom zase vo veľkej sále. Chlapci čerešne za lúsku